Vítajte, dneska si zahráme zase náš Minepack. Možno ste si mohli všimnúť, že máme takéto celkom OG textúry a musím rýchlo bežať. No do bička. Goodbye. Ja som zobral 6 pavúčich očí, to neviem, ale rýchlo bežím domov. Ako vyzerajú zombíci, to strašne chcem vidieť. Ja som nasadol? What? Dobre, tak umri villager. Tak a bežím. To ako vyzerajú tie dvere. To je celé také staré. Čo to? Tá pec, ten crafting, ten súd, tie sklá. Tento nether portál idem zničiť, pretože ten je mi na nič. Ten zombík. Smite. Mám na teba. Tie kitky. Počkaj, musíme nejdeme vlastne odparkovať auto. Pretože sa idem ja pozrieť do nedru. To ma celkom zaujíma, ako vyzerá nedra. Takže ten obsidian, ako vyzerá, what? Idem zničiť tento portál. Čo mám na tom za efficiency? 3 iba? Ježišmaria. Počúvaj ten rotten flesh a spider eye, ako vyzerá, what? Počkaj. Voda vyzerá celkom normálne. Všetko je nové, takže z týchto vecí. No, dobre. Tak ja idem zničiť ten portál a ozvem sa vám. Tak, a máme 14 obsidianu. Idem hľadať tu. Ježišmaria, tie diamanty, počkaj. Jednu vec. Né. OK, ten armor vyzerá ako normálne, hej, lebo to je mod, ale čo taký? Počkať. Čo keď vykraftím taký goldový meč? Ježišmaria, nie. Staré textúry sú najlepšie. Dobre. Toto je vzácnosť. Už iba s týmto hrám Minecraft. Dúfam, že to pôjde dať aj na serverách. Hej, tak to bude mega dobré. Ak nie, tak to bude mega zle. Tak idem veci odviesť do skladu. Ježišmaria. To je nejaké staré. Tie mreže tu vyzerá nejaké zhrdzavené, nie? Čo to je s tými mrežami? What? Aha. Ten plot. Dobre, čestky sa nezmenili. Ježišmaria. Poison spot. Ježiši. Počkaj, armor. Dobre, tak ja to mám taký bug, ale tak nie. Pekne. Ten kýblik. Potrebujem trošku vody. Počkaj, sapling nie. Ten weed. To všetko. Čo to sakra je? Čo som to pridal do môjho sveta? Čo som to tu pridal? To kurčo vyzerá aspoň normálne. Ja si idem proste vykraftiť full dia armor. Pretože prečo nie? Tento armor. What?
To je drak. Nejaký veľký. To je Magnus. Chcem vykraftiť Dia Armor, Dia meč. Ja idem do Nedru. Takže. Nemám drevo. Budem musieť ísť naťažiť. Nechce sa mi úprimne, ale nechce sa mi ísť ani do skladu. To drevo vyzerá celkom zvláštne. Mimochodom, ak ste si v tých starých verziách všimli, tak Oak, Spruce a Birch drevo vyzerali zhora úplne rovnako. Ak ste si toho nevšimli, tak teraz už viete. No ja mám celkom veľa diamantov, takže nevyužívam ich, takže tento armor dáme do dôchodku. Tak. Meč, sekera, krompáč, lopata. Pretože si nechcem míňať tieto moje oenchantované nástroje. Tak, tieto zbranie idú do dôchodku. Už ste si zažili dosť. A ich samozrejme ešte budem využívať, ale na teraz. Je to proste dačo, no. Toto je historická verzia Minecraftu. Nie verzia, ale aspoň textúry sú tu historické. Nechápem, prečo vychádzam garážou, ale dobre. A po ceste do Nedru naberiem vodu. Tak ideme. Ako vyzerá ten cobblestone? Ale to je nemožné toto. Ofafrno. Vystúpime. Nabereme vodu. Beriem korytnačka, veď vám by som nebol na ceste. Tak poď. Ježko! Ja som prešiel ježka. Nazdar, ja sa taďal neprevediem, ja som to z minula neopravil. Bloky som si mohol zobrať, že? Tak a som späť. Tie liany? What? Čo to je? Dobre, do Nedru. Meč do ruky. Kamo to je teda. Ešte ten nedrak, počkaj. Ten nedrak vyzerá... boj. Tá láva, ten netherák, to všetko. Nemám na sebe nič zlaté. Tak výborne, už mám zlaté topánky už by. Dobrý deň. Ten huby vyzerajú strašne divne. Dobrý deň. Bastion? Tak to vás tu idem trošku vykradnúť, o tom som ani nevedel. Tak sa tu samozrejme rád poberiem trošku goldov. Takže to nevadí. Im to nebude vadiť. Oni si toho nevšimnú ani. Celkom sa mi to ale laguje, neviem prečo. Možno kvôli toľko modom. No nikto si ma nevšimol. A tu Netherite armor vyzerá úplne normálne ako... Čo to je za lahvu? Ako v normálnom Minecrafte, takže ten craftiť nebudem. Maximálne meč. Nazdar. Ako sa vstupuje dnu? Počkaj. No počkaj, ale to trošku zadrel, ja neviem, ako sa ide dnu.
Proste si prekúpem cestu. Sa mi zdalo? O, nazdar. Dobre, že sa to nezmestil. Kamo, jak sa tam dostanem? Čo to? Tak som tu. Možno, som relatívne vo vnútri. Tam je brúd. Ale tam ja nejdem. Dobre, že som si zobral tie bloky. Štve ma, jak sa mi to laguje, mám prehriatý mobil. Neviem, či chcem ísť. Tam spadnem a umrem. A je, že prečo nemám autojump? Haló? Akože... Nazdar. Dovidenia. Tu toho teda moc není. No počkaj, ale... Kadiaľ to bolo ku portálu? Už som sa zľakol, že padám do lávy. Tak to je na druhej strane. Ale keď to porovnáte, ten nový a Minecraft a ten starý Minecraft, teda textúry, tak tie staré textúry sú akože o dosť krajšie. Akože... Kudy kam? Ej, dobrý deň. Neutočia po mne. To je Herobrine. To je Herobrine, prosa. Vidíte tie oči? Tak. To meso. Tomu, kde mám portál? Haló? Si tu ten portál so mnou hrá na schovávanou? Kde mám portál? Abo viete čo? Spravíme to jednoducho. Ja si dám dole armor. Proste sa zabijem, no. Ak ešte sa vyššie vystaviam, to by som ale nemal prežiť. Respawn. Tak, a sme tu doma. Dobrú noc. A dobré ránko. Pár goldblokov máme. Tento armor už môžeme nehať tak teoreticky. On si svoje prežil. Jednu vec chcem ale. Túto baňu som 100 rokov nevyužil a ani ju asi nevyužijem. Starý iron. To všetko. Dobre, idem preč. To baňu nikdy nevyužijem. Ešte som ju ani nevyužil. To len kvôli Lemmyho návšteve. Tie kvety. What? Čo to? Tie trapdóry. Dobre, ja tento texture pack nejako moc nepoznám, preto ja
Nejako nepoznám tie staré textúry, lebo ja som začala hrať na 1.16, takže... Konkrétne na počítači som začala hrať na 1.16. Dobre, toto je normálne. Čo to? Čo to? Wait! Čo to je? Sakra. Čo to? Tak nie, ten enchant. Dobre, vnútri zostal normálny. Čo? What? Tie briky. Tá cesta je úplne iná. Vyzerá ako tá hlina s koreňmi trošku. Lodestone vyzerá normálne, ale tie briky. Iron dvere. Čo to je? Tlačítko. Hlavne postele ma najviac fascinovali. To zapnem. Idem sa tu pozrieť. Nazdar. Ja chcem... Čo tu predávaš? Trošku tohto. 12, ďakujem. Sledujte to. Trošku konfet tu dáme, napevno. To Schmidt nepredáva candy, že? Iba cupcakey. Ja si tu kúpim banner. Jo, ale to je málo jeden. Tak, 2 stačia. Mimochodom, ja idiot som ešte nenatočil mapu na 15 rokov Minecraftu. Tak. V podstate tento môže ísť do koša a stačí mu tu jeden. Dobre, tak toto by bolo z dnešku všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo. Ak hej, nezabudnite like, brnček a nepokojný siloveček a my sa vidíme pri ďalšom videu na kanáli Artur Liter Videos. Dovidenia.